Zdraví vás Emil Moon. Ľudia sa ma pýtajú, často mi kladú otázky ako aký výživový doplnok, akú pumpu je najlepšie dať pred tréningom. Aké posledné jedlo by malo byť pred tréningom. Nuž, ja volím medovník. Klasický medovník, plný jednoduchých cukrov, ktorých doba uvoľňovania sa je dlhšia ako z ovsených vločiek. Takže ak chcete nabrať, chlapci, volte medovník. Z medovníka naberieš svalovú hmotu a nebudeš vedieť ako. Ako po tréningu by som dal klobásu. Najlepšie maďarskú, štipľavú, ale o tej si povieme až na budúce. Peace.